Začala si sa stravovať zdravo. Nakúpila strukovinové natierky, celozrnné chlebičky, ovocie, zeleninu a ide ťa roztrhnúť. Ono častokrát je to tak, že naša črevná mikrobiota potrebuje trošičku viac času zvyknúť si na tieto tzv. Zdravšie alternatívy potravín. Jedna vec, ktorá môže veľmi pomôcť v tejto šlamastike, je zavádzať takéto potraviny postupne. Nesnažiť sa zo dňa na deň z bežnej stravy prejsť na ultracelozrnú, ultrastrukovinovú, ale jednoducho stanoviť si pre seba malé množstvo, ktoré pre teba individuálne môže byť lepšie tolerovateľné. Ono to chce trocha času a vytestovania. A druhá vec, ktorá je hrozne dôležitá a o ktorej mi príde, že sa veľmi málo hovorí, sú rôzne akoby sprocesované zdravé potraviny. Mnohé pomyslene zdravé tyčinky obsahujú vysoké množstva vlákniny, napríklad čakankovú, jablčnú alebo kukuričnú. Takisto rôzne pomyslene zdravé sirupy, napríklad sirup z agáve alebo javorový sirup, môžu u niektorých ľudí vo väčšom množstve vyvolávať tráviaci diskomfort. A tiež tuky, napríklad kokosový olej alebo väčšie množstvo orieškov zjedených naraz v nejakej tyčinke alebo nejakom pomyslene zdravom jedle, môžu pôsobiť črevnú šlamastiku. Z tohto hľadiska môže byť na mieste pozrieť si zloženie týchto potravín a otestovať, či náhodou nemáš vyššiu citlivosť práve na vyššiu prítomnosť vlákniny alebo nejakých sirupov v týchto produktoch. Daj mi možno aj vedieť v komentároch, či máš skúsenosť s nejakou ultrazdravou potravinou, ktorá tebe ale že vôbec nesadla na trávenie.